Prešove vytekajúca soľanka po ťažbe soli ohrozuje pôdu a zvyšuje riziko prepadnutia územia. Geológovia odporúčajú rýchle riešenie, no štát zatiaľ mlčí. Mesto apeluje na vládu, aby prijala opatrenia. Prešovčania sa obávajú, že sa situácia môže zopakovať ako v 80. rokoch. Zákazník z Prešova stratil balík po odoslaní cez Paketa Box, prepravca ho neeviduje. Podobné skúsenosti hlásia viacerí, pričom niektoré zásielky sa našli až po týždňoch. Spoločnosť Paketa sme kontaktovali pre vyjadrenie, správu aktualizujeme po ich odpovedi. Poslanci mesta Prešov schválili 12-miliónový investičný úver na opravu mostov. Kritici sa pýtajú, kam pôjde zvyšných 9 miliónov. Mesto tvrdí, že na eurofondové projekty. Spor medzi primátorom a poslancami sa preniesol aj na sociálne siete, kde si vymieňajú ostré odkazy. Viac aktuálnych správ z diania v Prešovskom kraji nájdeš na prešovak.sk.